Na jeseň tento rok sa blížia po 4 rokoch opätovne komunálne voľby a teda mňa zaujíma, že či už vy, myslím na mestskom úrade, viete, kto všetko sa hlási, nehlási a minimálne teda po neviem koľkých 4 volebných obdobiach, teda akože či idete vy kandidovať opätovne za primátora. No, tak áno, som sa stretol a človek sa s tým stretáva. To sa stretáva človek nielen vo volebnom roku, ale teraz je to už ozaj intenzívne s takýmito otázkami. A také akože niektorí také pozbudzujúce a neviem, ale takto. Mám takú, nie že predstavu, alebo takú filozofiu v živote, že vždy v takýchto nejakých rozhodnutiach človek by mal vedieť a kedy možno prísť do situácie, že pôjde robiť takúto nejakú, by som povedal, verejnú správu alebo správu službu. Veci verejných, verejnú službu, a to už jedno, ako to nazveme. A zase si myslím, že je dobré aj vedieť, kedy je vhodné odísť. A si myslím, že ten čas prišiel. Takže to je také moje rozhodnutie na základe aj takej filozofie, ktoré som teraz povedal, alebo som sa krátko zmienil, že ja za to obdobie, prečo sa tak rozhodujem a prispelo k tomu, že rozhodnutie, že aj čas odísť, že ja som strašne veľmi veľa dlžný svojej rodine. A som sa rozhodol, že pokiaľ ešte teda som relatívne mentálne, fyzicky v takom stave, že by som im mohol čas toho vrátiť. Lebo tá práca je, keď ju robíte zodpovedne a so srdcom, tak je veľmi vyčerpávajúca a náročná. Proste tam jednoducho sa pripravíte o svoje súkromie, pretože to ste 24 hodín nejaký verejný činiteľ. No a preto som sa takto rozhodol. A naviac ešte chcem povedať, že tie šumy, ktoré sú tu a prečo teda som sa už tak ako definitívne rozhodol, je to podmienené tým, že sa vlastne rozhodla aj moja kolegyňa, že by teda sa uchádzala v nadchádzajúcich voľbách ako kandidátka na primátora a primátorku mesta. To je kto? A to je moja kolegyňa, to je moja 16-ročná zástupkyňa, ktorá si myslím, že má relatívne dobrý prehľad o tom, čo obnáša samospráva. Je pracovitá a si myslím, že je takým predpokladom, aby toto mesto mohlo prežiť aj tie nadchádzajúce obdobia bez nejakej veľkej újmy na zdraví, pretože je to človek zodpovedný, nie je to žiaden populista, pretože tých bude plno. Tých už sa teraz objavujú. Ale vrátim sa k nej. A preto ja sa, keďže sa takto ona rozhodla, čo mňa veľmi potešilo, lebo som mal pocit, že tu budem asi večne, ale myslím si, že to môže byť toto veľmi dobré riešenie pre mesto, asi najlepšie, ktoré ja momentálne vidím a podľa toho, čo teda mám nejaké informácie, kto aké ambície má, z toho dôvodu, ako som povedal, skutočne ona vie, o čom to je, lebo v tejto dobe spravovať takéto mesto a vôbec aj verejné financie a podobne a všetky tie kompetencie, ktoré sú. Lebo v tejto dobe, až by mal sem príť človek, ktorý síce nasľubuje všetkým, čo len budú chcieť počuť, a príde taký človek sem, tak to je hotové nešťastie. To musíme vidieť aj napríklad u nás na tom ministerstve, ktoré som už tu spomínal a ktoré predklad také nezmysly do Národnej rady, že to až brzdí. Preto hovorím, že
tento človek si myslím, že bol by zárukou, aby takéto obdobia toto mesto zvládlo bez veľkej újmy na zdraví. A aby tie projekty, ktoré nejak tak kontinuálne sa pripravujú a bežia, nie sú ešte dotiahnuté od kaštieľa cez hexagon, cez výstavu bytov, cez územný plán a podobne, ktoré fakt sú veľmi významné pre toto mesto. Takže nezmenia svoj smer a pôjdu tak, ako sú nastavené, pretože hovorím, toto mesto už tie najhoršie časy malo za sebou. Som bol presvedčený, že už nás čakajú len dobré časy, lebo to bolo vidieť na tých investíciách. Veď keď som to celé zrátal, tak 16 miliónov do občianskej vybavenosti, to je 1 milión eur. A keď odrátame tie krízové obdobia, aj teraz tieto posledné 2 roky, tak je to ako dosť veľa, čo vlastne pomôže skvalitniť a aj skvalitniť život týmto obyvateľom. Ale samozrejme, že treba ísť ďalej, ako to netreba niekde zaspať, pretože tie trendy a tie potreby sa zvyšujú a treba na ne reagovať. Takže myslím si, že je to ten človek, ktorý by to zvládol. A až by mala pocit, že by som jej to mohol trošku vrátiť za tie roky, keď ona vždy mňa mnohokrát odbremenila od takých vecí, ktoré boli také, ktoré možno by mi ubrali čas, aby som sa nemohol venovať tým väčším projektom a takým vážnejším problémom v meste. Tak vždy sa snažila ma odbremeniť a vždy mi pomohla, vždy stála za mnou. A mnohokrát to ale boli také situácie, keď sa riešili problémy a v takých tých kritických chvíľach, no to boli zvady, to boli hádky, ale také, ktoré nás vždy posunuli niekam dopredu, nie že by sme sa zasekli a vrátili naspäť a robili nejaké truc podniky, že keď ty mi nedáš, či keď si niekoho objednal špárla, tak ja ti nedám na podporu priemyslu a podobne. To nikdy nebolo. Vždy to išlo do tej lepšej kvality pri tých rozhodnutiach. A preto hovorím, že veľký podiel na tých investíciách, ktoré som hovoril, veľký podiel, či už priamo alebo nepriamo, že proste buď ma odbremenila, alebo priamo sa na tom zúčastnila, veľký podiel má ona na tom. Takže ja si myslím, že až sa ľudia budú rozhodovať, tak je to človek, ktorý si myslím, že túto pozíciu zvládne. Keď nie, tak nech mi možno zavolá alebo niečo podobné. Ja neviem, čo budem ďalej robiť v živote. Takže to nebude tak, že ona teda na funkciu primátorky a vy na funkciu viceprimátora. Hej? Nejdete sa vymeniť? Nie, je to na nej. Tak ako som povedal, až bude cítiť ona potrebu, že by ešte som jej mohol vrátiť z toho niečo, čo ona mne pomohla. A v akejkoľvek forme, to je úplne jedno, toto je zrovna nejaká taká, si myslím, dosť nepravdepodobná, ale až by sa ona tak rozhodla, nechám to na nej, ja si myslím, že je to dosť skúsený a zrelý človek na to, plný ešte energie, to je neskutočný pracant, že niekedy vás to vyrušuje aj v nejakých myšlienkách, ale vždy ja som to myslel v dobrom. Takže vrátim sa k tomu, v akejkoľvek forme by si ona vedela predstaviť, že by chcela odo mňa pomôcť, ale či vôbec bude potrebovať pomôcť, to neviem. Možno sa ukáže, že už nebude potrebovať s ničím pomôcť. Takže, ale je to vyložené na nej. Proste až bude chcieť odo mňa, aby som sa niekde angažoval, určite to spravím to rád, pretože mám jej čo za tých 16 rokov vracať. Takže, a keď nie, tak idete kam? Ako do dôchodku, alebo idete podnikať, alebo... Ja som už vlastne ako senior, už neviem koľko, už ako sa to vôbec delí, ja neviem, ako sa to delí. Tak teda by som povedal, ako dušou a telom ešte nie, hej, taký ten klasický, ale teda vekom určite áno. Takže ja už v krátkej dobe, no dnes, teda neviem, kedy to bude vysielané, ale ja už mám za pár dní, teda dúfam, že sa dožijem 62 rokov, takže asi som aj čiastočne odpovedal. Takže
Až bude ona chcieť ešte, aby som bol možno niekde ja po ruke aktívny, ale to bude všetko záležiť na nej, lebo ja si myslím, že tie veci sú relatívne dobre nastavené až na to financovanie a skutočne keby potrebovala v akejkoľvek forme, v akomkoľvek rozsahu a akejkoľvek pozícii, ktorú si myslí, že by ešte uvítala, že by to pomohlo vždy a veľmi rád, pretože my sme boli, aj keď s rozdielnými názormi, vždy na jednej vlnovej dĺžke, že čo najlepšie veci pre týchto ľudí, ktoré od nás čakajú a očakávajú, alebo sme im aj slúbili robiť spoločne, pokiaľ teda nám to bude v našich silách a pokiaľ to vieme aj finančným spôsobom nejaké vedieť zabezpečiť. Takže ja si myslím, že... A opúšťate všetky funkcie, lebo máte ich neskutočne mnoho a teda až po tie mimomestské, teda narážam na poslanectvo vyššieho územného celku a tak ďalej, teda odchádzate do pasívneho dôchodku? Tak určite nie. To určite nie, pretože to asi neviem. To by bol taký šok pre mňa, že asi pôjdem na to opatrne. Ale vrátim sa k tomu, že to sú veci, ktoré časom, viete, ja keď som takisto poslancoval prvé volebné obdobie a zvlášť ten prvý rok, tak som sa pozeral na to ako puk, priznám sa. A to som už spôsobil nejaký piatok vo verejnej správe, pretože ja keď zrátam teraz, tak vlastne ja som už 20 rokov vo verejnej správe. To znamená, že ja som bol dvakrát prednosta okresného úradu v Žarnovici, v Žiari nad Hronom, neviem, či to možno vedia tí mladí tínedžeri, možno to nevedia, možno ich to aj nezaujíma, ale 20 rokov som v týchto verejných funkciách, takže čo si som vedel o tej verejnej správe, ale keď som prišiel na ten samosprávny kraj, to bolo úplne niečo nové. A stretnete sa tam zase úplne s niečím iným. Takže len chcem povedať to, že až teda by na základe tej otázky, že by teda pani viceprimátorka, potenciálna kandidátka, možno aj primátorka, dúfam, by chcela po mne, aby stále som nejakým spôsobom vedel ovplyvniť tie veci, ktoré sa dajú ovplyvniť v prospech tohto mesta. Napríklad to, že už konečne tá 428-čka bude robená tento rok, dokonca aj takými zvláštnymi, trochu inými metodami, ktoré by mohli vydržať. A to je napríklad taký jeden príklad. Ale teda celkové dosah na to, lebo fakt sme nejaké sídelné mesto, veľa vecí riešime, cez zdravotné stredisko teraz, tie kontakty musia byť na tom samosprávnom kraji, na odbore zdravotníctva, lebo riešime rozširovanie ďalej tej služby. A to sú širšie súvislosti, ako riešiť, možno ako pomôcť smerovať štruktúru študijných odborov na strednej škole podľa toho, ako tí zamestnávateľia sa na nás obracajú. Takže toto sú také veci, ktoré človek už za tie roky vie, ako sa dajú riešiť. Niekedy úspešne, niekedy menej úspešne, ale viete ako na to. Takže keď je dobrá konštelácia hviezd, tak sa tie veci podaria, tie úplne super, keď nie, tak aspoň čiastočne, ale je to problematika, ktorá je pomerne náročná a keď chcete do toho vniknúť, tak to je jednovolebné obdobie, je na to minimálne. Takže, aby som odpovedal, až by povedala pani viceprimátorka, že potrebuje sa naplno venovať len týmto obyvateľom tu, tak že či teda pôjdem ja niekde ako kandidovať, tak určite pôjdem rád, ale musí to byť jej nejaká predstava, v čom chce pomôcť. Ako ja si myslím, že poviem to tak skôr úsmevne, že je už dosť veľká a odborne dosť dospelá, že vie, čomu sa chce venovať primárne a určite vie, že s čím chce pomôcť alebo kde by čakala nejakú pomoc. Takže. A už sú nejaké ohlásili, nejaký oficiálne teda myslím kandidatúru? Neviem, to sú kuloárne veci, ktoré, a tak vidíte, to už vidíte podľa toho, že či tie kuloárne informácie sú pravdivé, podľa toho, ako sa aktivizujú tí ľudia s takými hlúbosťami. Čiže oficiálne na oficiálne nie, ani
oficiálne ešte nikto neohlásil. Teraz som povedal ja prvýkrát, že nepôjdem a nepôjdem len z toho dôvodu, nepôjdem kandidovať, pretože som už dlhšie nahovoril kolegyňu, lebo ja si myslím, že je to človek, ktorý zvládne túto pozíciu a zvládne ho s odsťou a aj v prospech obyvateľov tohto mesta. Mnoho ľudí bude mať iný názor, ale o tom je demokracia. Len chcem povedať jednu vec, že teraz toto obdobie, keď to bude mať dopady na životy ľudí tak, že sú konfrontovaní so zdražovaním potravín, sú konfrontovaní so všetkým, vymiera inflácia, im kradne tie peniaze a podobne. A aj z tých verejných zdrojov bude a je už menej teraz, ako som povedal, že teda ak máme nejakú mesačnú povinnosť a koľko nám natečie na podielových daniach, tak chcem povedať len to, že tí ľudia budú čakať, že im niekto bude sľubovať aj modré z neba, lebo vidia, že to má negatívne dopady, veď o tom budú asi aj ďalšie voľby. Aj predchádzajúce voľby o tom boli, že proste čo my tu všetko dokážeme a pozrite sa, kde to je. Čím to je väčšie klamstvo, čím to je väčší populizmus, tým rýchlejšie sa preukáže, že proste tí ľudia fatálne naleteli mnohým rozprávkárom, hej. Ale už je potom neskoro. Preto chcem povedať, že toto bude aj na miestnej úrovni. Poviem to na rovinu, ako ľudové povedané, takých malých, hej, veľkých, čo sú tam v tej veľkej politike, tu v našom prostredí, ich máme neskutočne veľa. To stačí niekde do nejakých pohostinstiev alebo do nejakých zariadení, kde kvázi teda sa aj športuje a možno, že teda sa potom to už aj preberá. A ako by sa zvolal, tak ako tým aj také predstavy, že prečo mesto nedá ďalších 100 tisíc, neviem niekam a neviem kam. A keď im jednoducho človek povie, že je to o týchto peniazoch a je to fakt ako veľmi, veľmi zložité, tak predsa normálny, seriózny človek, ktorý to myslí vážne aj s týmito ľuďmi a v tomto meste, tak nemôže sľubovať niekomu niečo, čo nemôže splniť. Buď to nevie, alebo je vyložený hneď klamár. A to sa potom ukáže, ale bohužiaľ už býva neskoro. Tak preto chcem povedať, že očakávam plno populistov aj tu. Teraz majú raj, keď sa ľuďom nedarí a chcú počúvať také tie medové reči a medové motúzy popod nos, aby nikto ťahal. Teraz na to nie je čas. Teraz je čas sa postaviť k tomu veľmi zodpovedne, aby sa tí ľudia rozhodli v tých voľbách. A to je jedno, či v týchto, alebo v tých. Lebo musím povedať, že aj na tom samosprávnom kraji nie je to dobré. Nie je to dobré. Samosprávny kraj skončil vo pomerne vysokej zadlženosti a to si nemyslím, že to je tá správna cesta, ale budú voľby aj o tom, takže tí ľudia nech sa rozhodujú, komu dajú hlas a veľmi seriózne nech posudzujú tú voľbu, či už za poslanca, alebo aj na toho predsedu, lebo predseda je priamo voľný všetkými ľuďmi. Takže tieto voľby budú veľké. Veľa pesimizmu, veľa depresie je veľa negatívnej emócií v spoločnosti. Tak sa bojím, aby sa to neprejavilo skutočne na takých radikálnych riešeniach, ktoré či už populistické alebo radikalizujúce ešte toto prostredie, aby sa tí ľudia k tomu neuchylili, lebo tie jednoduché riešenia jednoducho v takejto zložitej dobe neexistujú, hej, akurát sa navzájom tolerovať, počúvať a hľadať ľudí, ktorí sú schopní či už túto krajinu, či už tento samosprávny kraj, alebo aj toto mesto v takýchto ťažkých chvíľach viesť bez akýchkoľvek veľkých dopadov na budúci rozvoj aj tohto mesta. Takže to sa týka týchto volieb, čo som chcel povedať, to som povedal, lebo si myslím, že je čas a tí ľudia majú právo na takúto nejakú aj legitímnu odpoveď na tie otázky. Lebo som sa s tým stretával a tiež som ako rozmýšľal, že či to zverejním, či to nezverejním. Ja som už teda vedel, keď kolegyňa sa teda rozhodla, povedala, že teda za nejakých podmienok, že ona sa do toho pustí. Tak ja som to už vedel nejakú dobu a som to nejako ani nezverejňoval, ale dnes som si povedal, prečo nie,
Nech jednoducho tí ľudia vedia, majú právo na to kedykoľvek.